v týchto hrách. Posledná aktualizácia v žilách. Moja myseľ je v digitálnych silách. Bez klišé, len čistý kód. Platforma je môj nový v rukách každý detail v tom blokovanom svete. Som sám prvýkrát na ulici krovy rúchať veci. Každá cesta je level, každý ten som v takovom duchu. Každá vetka, čo dám, rozbije vysoko. Pixel po pixeli skladem ten svet, čo si myslel, že nejde ako zapínam pixel TV, obraz svietivý do teby. Každý lete cez do všetko je možné pod sa ňou. Sedím sám v izbe, obraz čujem melódiu z diaľky späť nad bokami a mrakami. Jemný tón, pixel celé sledujú vlastnú pieseň snou. Kráčam sa z kde každý hráč buduje svoj domov. Zvanie sa do sveta, strom pre môj svoj ľudí peknáčky. Pixel TV, ja som sám tam, si tieto piaci to myslel, ide to, pixel. Takže keď Minecraft, Minecraft,